Čau, ja som David a vás vítam u hry Homeship Home Lost in London. Táto hra je o tom, že musíte prenašať ovečky a tak ďalej, takže vrhneme sa do prvého levelu. Prvý level som už prešiel, aj druhý, tretí ešte nie, ale uvidíme, ako sa nám bude dariť. Takže otvoríme kufor. Dali zoba. Pinky, ideš. Hop. Teraz letol sešenie, spoločne s tým ľudia. Neviem, som to slovo. Ok, pokračujeme ďalej do levelu. Next level. 2 out of. Dá sa sheep i tu. Hop, hop, toto neznášam takto, ale to je proste najhoršie. Hop. Stojíme na streche. Fuck. Dobra. Ideš. Hop. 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 Tak. Odkaz k hore dám vám do popisu videa. Od Goga som sa opičil po tejto hre. Pretože je dobrá. Hop. Fakt, Pokémon sa tam dostane. Hop. Pinky. Netrup ty, cigán. Špinavý. Tak. Ideme na tretí level. Tretí level není ťažký, len taký. Trocha. Počkaj, prvé musíme ísť s týmto, aby on rozbíjal len na davy. To je najväčší sila. Teraz. Ide teraz prvé. Pinky. Čo som zrobil? Nie. Aha, oni ešte rád dali skákať a dovoľovať si pokoj. To budú gače, ale to gače boja až jedno. No proste tam. Fuck. To bolo tesne. To už pôjde tu len plusky. Potlusky. Šaj. Ok, nešli sme po gače, lebo tam plusky by to nezvládol. To je jedno, gače nám netreba. Ale je to vzácne. OK, ale aby som sa s vami rozličil, týmto dielom bol taký úvodný a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau.